týchto dňoch sa v Záhorskom múzeu v Skalici koná výstava obrazov nazvaná Maliari Slovácka v 19. a 20. storočí. Uskutočňuje sa v spolupráci s nadáciou Moravské Slovácko a galériou Joži Úprky v Uherskom Hradišti pri príležitosti 115. výročia vzniku Skalického spolkového domu a múzea. Nakoľko je to viazané na toto jubileum, tak snažili sme sa vlastne prezentovať predovšetkým osobnosti z tejto ich rozsiahlej zbierky, ktoré mali súvisť so založením tohoto spolkového domu. Na začiatku 20. storočia doktor Pavel Blaho mal veľmi ako úzke kontakty s moravskými umelcami a osobnostiami a toho prejavom je vlastne aj ten spolkový dom, v súčasnosti dom kultúry, ktorý vznikol podľa projektu Dušana Jurkoviča a o jeho výzdobu sa postarali vtedy najvýznamnejší umelci, ktorými boli Joža Úprka a Antoš Frolka. Antoš Frolka bol maliar, ktorý vlastne nástené malby vo veľkej sále, vtedy divadelnej dvorane Domu kultúry, maloval podľa vzorov Jožu Úprky a spravil aj samostatnú oponu, ktorá vlastne je jeho autorským dielom. Výstava je výberom z tvorby 20 autorov, ktorí stvárnili motívy malebného Slovácka. Návštevníci tak môžu obdivovať originálne obrazy Jožu Úprku, Antoša Frolku, Františka Bezdeka, Františka Úprku, Karla Nováka a ďalších. Máme tu od nich proste nádherne zachytenú atmosféru toho začiatku 20. storočia, predovšetkým na vidieku. Sú to bežné chvíle každodenného života, ale aj slávnosti. Úprka bol známy predovšetkým stvárňovaním tých veľkolepých slávností, kde vynikala pestrosť krojov, ako boli púť u svätého Antonínka, alebo jízda králu, rôzne náboženské slávnosti, ako keď sa išlo do kostola úvodnice s malým dieťatkom a podobne, ale mal samozrejme i pracovné námety. No a Frolka ako jeho žiak tieto námety tiež stvárňoval, ale nachádzame tu, predovšetkým teda táto výstava je ladená trošku komornejšie, aj veľa takých pracovných a bežných námetov, že sú to ľudia, napríklad žena na cintoríne, alebo dievča so svojou výbavou tešiace sa ako z toho množstva perín, alebo starý muž, ktorý varí lekvár. No ale je to každopádne krásna prehliadka tej nálady, tej pestrosti krojov, pestrosti ľudí a ich teda typov v rôznych situáciách. Myslím si, že aj pre dnešného človeka je to veľmi príťažlivé práve tou atmosférou. Je to taký malebný návrat do minulosti. Viac ako 50 obrazov maliarov Slovácka si môžete prísť zdarma prezrieť do Záhorského múzea počas pracovných dní a po predchádzajúcom dohovore aj cez víkend až do 20. novembra.